Ten už za Slovensko skóroval. Teraz veľká príležitosť pre číslenie po dánskej chybe. To bola veľká príležitosť pre Gáborika. Strieľaná prihrávka, snažil sa ju z backendu usmerniť do bránky v rýchlosti. Nie ľahká pozícia, ale veľmi nádejná. Takáto prihrávka krížom cez pásmo by sa príliš diať nemala. Teraz veľmi dobrá reakcia Niklasa Harta v zápäti. Príležitosť pre Dánov a Jano Laco vychytal aj Mortena Madsena. Nová prihrávka zblokovaná, Jurčina Vartovičovi. Bližňák vytvára prečíslenie, šprintuje mu tam aj Pánik. Bližňák odťahol Raču, Pániková super šanca. Tak. Daňo okamžite otáča hru v tandeme má Hudáčka. Daňo pôjde sám do koncovky, ešte možnosť na dorážku. Ďalšia žrtka, tak to je obrovská smola. Ešte... Modrej spoločne so Spellingom aj Jesper Jensen, obranca. Raz prihrával a toto je využitá presilovka Dánov. Jesper Jensen nastreľoval pred bránkovisko a tam Dánom vyšiel ideálnym spôsobom teč. Pomerne rýchlo využitá presilovka nášho súpera, Vikingovia vo vedení. Nechytateľná situácia pre brankára, akékoľvek brankára. Ten hráč nevedel pred bránou, že dal gól, ale ten, čo strieľal, mu to strašne krásne trafil do hokejky. No vyslovene trafil do hokejky, pretože Björkstrand sa musel obzrieť, či naozaj ten gól vlastne dal. Pozrite sa, úplne inde sa pozeral. Až pre slovenských fanúšikov, ktorí vyjadrili nezlomnú vieru vo vyrovnanie. Hudáček preniesol to na opačnú stranu, tak čo teraz chytil Galbraith? Ešte je po hre. Hudáčková strela, nebol to gól po Bartovičovej prihrávke spoza brány. Lepšie tie šance boli. Musíme nájsť teraz spôsob. Jedným z možných spôsobov teraz Kopecký v šanci, jeho dorážka. Nie je to gól, to Daňo nedotlačil do bránky. Gáborík sa ešte snažil streliť v zápäti Kopecký. Kto tam bol? Lauricen, Oliver Lauricen. Počul. Kľude, teraz to treba kľude postaviť a rozhodnú to. Hudáček. Pánik pred bránkou. Hudáček na modrú. Sersen. Vyrovnané 1-1. Galbraithovo čaro zlomené v presilovke. Chlapci, vy len mňa počúvajte. Priama strela Michala Sersena prináša prvý slovenský gól na šampionáte. Vyrovnané 1-1. Cloniaci Pánik zakryl výhľad Galbraithovi, prekorčuloval popred neho. Ten ostal ako zmrazený a nereagoval na Sersenovú delovku. Endový pokus, Drávecký prenechal Lušňákovi. Obrovský boj na ľade Dráveckého. Gól! Marek Viedenský posiela Slovensko do vedenia. Predsa len gól štvrtej lajny. Galbraith odolával 48 minút a teraz dva gólové údery v tesnom závese. Konečne vyhrávame. Krásna strela, presne čo som hovoril, len do víka z týchto vzdialeností. Nádherná akcia, krásny gól. Dvaja poslední hráči, alebo ako poslední zapísaní na našej súpiske, zatiaľ Drávecký a Viedenský. Teraz prišla tá strela pod víko. Vyprosená, vymodlená, želaná, vyplakaná. Neviem, či ťa počuli, ale zrealizovali to. Je to tam, je to 2-1. Skvelý obrat. Lušňák, Drávecký, rýchly pri Sersenovej strele. Krásna žabka Dráveckého priamo na čepel Viedenskému. Už sa hrá znovu. Pokračuje. Probu dvojica Dánov odzbrojila Sersena a Dáni vyrovnali. Niklas Hart zblízka nepokrytý pri bránkovisku. 2-2. Tak góly sa poriadne rozsypali. Veľká facka pre nás a pre divákov, veľmi veľká facka. No ale tá facka nech nás vyburcuje. Nemôže nami otriasť. Musíme ísť ďalej, stále ďalej. Chyby sa robia. Áno, zavretý mantinel, dvaja hráči. Chyby sa robia, my sme chyby spravili. Krásne trafené. Nevadí. Musíme ísť ďalej. Chce vypočuť tvoje prianie. Krížna prihrávka, pomerne ťažká, ale Graňák ju stihol. Bolo to na dlhú. Gól! Domino Graňák! Prestrelil Galbraitha. Gólová naháňačka pokračuje. Slovensko je o hlavu pred Dánskom. Tí už boli zavarení, jak hľadajšie uhorky, tí Dáni. Tí už nemohli. Krásna strela, znovu. Ukážková robota, opäť štvrtá lajna. Drávecký získal pásmo. Tu je Graňák.
Nebola to úplne gólová situácia, keď nevieš čo s pukom, klasická poučka. Daj gól. Domino v hokejovej škole dával pozor, ľahká strela, zazvonilo to o žrtku, ten puk. A očami sme to dotlačili až do Až brány. teraz, áno, tak teraz sme si vybrali za tú všetku smolu, za tie predchádzajúce 3 žrtky, ktoré zabránili gólu. Ešte Nielsen udrží útočné pásmo, absolútny záver, presilovky, Sersen naskakuje na ľad a je to gól. 2 minúty a 14 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Dáni dokázali druhýkrát v zápase vyrovnať. Tretia strela na bránku, prevažte štvrtá strela na bránku v tretej tretine a druhý gól. 2 minúty tam naši chlapci boli zamknutí, už mali toho plné zuby, už som videl. Škoda, sa neviem, ako to tam padlo. Madsen to tečoval. Rozhodlo to, že ten Nielsen zachytil to naše vyhodenie na tej modrej čiare. A tak podľa mňa to ani nebol Madsen, ktorý tečoval. Martin Revaj, chlapec bez nervov. Krásne to zavesil gól! Marko Daňo! Krásny gól. Nádherne, rýchle ruky, tam nemal šancu Galbraith prečítať, čo sa vlastne ide diať. Až mu to zazvonilo podvíkom, ako si to vymodlil. Úžasný nájazd Marka Daňa. Pozrite sa, ako drží na ose, stále drží na ose. Teraz si ho otvorí a prakticky do prázdnej brány. Nádherný gól. Niklas Hart musí dať. Áno! Nedal, vyhrávame 4-3 na Dánskom po samostatných nájazdoch.